strane, že ničí nás, keď to bucholo zem. Ničí nás a potom už mi to prišlo také pekné slovo, že aj psovi by som dala také meno. Mičí nás. Mičí nás, to je pekné. No, tak sa to je to znie. Ale vidíš, ako dobre vyzerá. To nikto nezistil. Upravila si to. Dokončila som to. Posledný. To pán Malacký vždy hovoril, že keď niečo není dokončené, tak buď buchni to o zem, alebo trestni do toho kladivo. Tak toto bol ten tvorivý princíp. To ešte musel ale však to funguje. Chýbalo. A dá sa to aj v mokrom, aj v suchom, aj vo vypálenom stavu. No vidíš. Táto technológia že spracovať materiál sa dá aj týmto spôsobom a ešte o tom nevedia. Ale to je tajná technológia, to je špeciálna To je len tvoja technológia. Ja sa sami kľajú. A čo si spolúbila v nešťastie a nakoniec? A toto je čo, mami? Usmej sa do kamery. Tejka. A zase vie usmieť. Ja práve, že Aj matko. Tešila, že